mekana re ka uja re o kopanetse me bone re ipapatsa re bulela mahatsi. To, čo tu vidíte, je duša Afriky. Vyrástol som v Afrike, narodil som sa tu, bol som v Afrike vychovaný a Afrika sa vám dostane do krvi. Neexistuje spôsob, ako by ste sa jej zbavili. Človeka môžete vziať preč z Afriky, ale Afriku z človeka nikdy nedostanete. Každý na tejto planéte po niečom túži a každý túži po obnovení toho, čo nedokážeme definovať. Zázrak života. So here I grew up in this country. Vyrástol som tu, v tejto krajine. Bol som evolucionista. Neveril som v Boha. A všetko, čo som videl, je to, čo tu vidíte. Ale nejako je s tým stále neoddeliteľne späté posolstvo. Stále je tu krása, ktorú nikto nedokáže vysvetliť, ktorú môžete len zažiť. A toto je len nepatrný pozostatok toho, aké to bolo kedysi. Prebúdza to v duši niečo, čo ateista nedokáže nikdy oceniť. Vždy som veril, že človek žije, zomrie a je preč. Koniec. Ale teraz je tu niečo viac. Je tu nádej na niečo väčšie, na niečo ešte lepšie, ešte krajšie než toto. Dokážete si predstaviť so všetkými týmito zvukmi naokolo, aké to musí byť? Musí to byť fenomenálne. Keď sa pozerám na všetky tieto tvory a žasnem nad tou obrovskou rozmanitosťou, ktorú v prírode nachádzame, prichádza mi na myseľ, že kedysi som veril, že všetky tieto stvorenia a všetko, čo tu existuje, je len dielom náhody. Ako odaný evolucionista som na univerzite mnoho rokov vyučoval evolučnú teóriu. Je pre mňa ťažké uvažovať, ako som uvažoval kedysi. Ako presvedčíte zaritého evolucionistu, že všetko, čo vidíme, čoho sa dotýkame a čo okolo seba cítime, nie je len výsledkom náhody? Vyrástol som v domove, kde sme mali dva náboženské názory. My father was a Roman Catholic.
Môj otec bol katolík, moja matka bola luteránka a moja matka zomierala na rakovinu. Keď som bol ešte chlapec a neustále mi bolo hovorené, že je to veľmi nešťastná situácia, že pretože nemá tú správnu vieru, bude naveky odsúdená do pekla. Spôsobilo to, že som sa obrátil úplne proti Bohu. Zavrhol som všetko, čo sa týka Boha. A v 10 rokoch som už bol zarytý ateista. Neskôr, keď som na univerzite študoval biológiu so špecializáciou na fyziológiu zvierat na katedre zoológie, evolučná teória mi poskytla všetky odpovede. Bol som presvedčeným evolucionistom. Afrika je miesto, ktoré má tep, puls, ktorý nenájdete nikde inde na svete. V tomto častokrát vyprahnutom svete, v tomto svete kontrastov, nájdete množstvá a stáda tvorov, ktoré v ľudstve vyvolávajú niečo, čo nedokáže vyvolať nič iné. Začal som samozrejme ako darvinista a veril som v gradualizmus, pretože väčšina profesorov na univerzite, kde som študoval, na univerzite Stellenbosch, boli presvedčení darvinisti a verili v milióny rokov evolúcie poháňanej náhodami a mutáciami počas miliónov a miliónov rokov a potom pretriedenej prirodzeným výberom. Zúčastnil som sa mnohých exkurzí a v podstate tu boli dva názory. Jedna zo skupín na našej katedre sa viac prikláňala k neodarvinizmu. Inými slovami, verili teórii prerušovanej rovnováhy. A toto viedlo k zapáleným debatám v rámci katedry. K debatám o tom, či bola evolúcia pomalým postupným procesom, alebo či bola prerušovaná rýchlymi obdobiami evolúcie. Nazývali to tachytelická evolúcia, alebo či to bol pomalý proces, ktorý nazývali braditelická evolúcia. A tieto debaty boli ústavičnou realitou. Keď sme chodili na exkurzie a videli sme tieto úžasné fosílie v Nakuru, to všetko v človeku upevňovalo teóriu evolúcie, ale jej presná metodológia bola veľmi premenlivá.
Bol to pomalý proces. Bol to rýchly proces. Prečo vôbec prišli s myšlienkou rýchleho procesu? Pretože prechodné fosílie, ktoré majú spájať rôzne skupiny. Tieto fosílie v prirodzenom prostredí neexistujú. A ak sa vrátite úplne na začiatok makroevolučného procesu, všetky organizmy sú tu zároveň. Všetky kmene sú tu zároveň. Takže na tejto planéte muselo dôjsť k explózii života. Takmer okamžitý vznik všetkých tých rôznych foriem života. Toto sa nezhoduje so starším modelom postupného pomalého vývoja, ktorý by v paleontologickom zázname zanechal dlhý reťazec dôkazov. Spomínam si, že mnohokrát, keď som vošiel do triedy, študenti ma konfrontovali, viete, Afrika má veľmi náboženskú dušu a v Afrike je mnoho ľudí, ktorí veria, že Boh stvoril tento vesmír v celej jeho rozmanitosti a kráse. Pre mňa to bolo niečo, o čom by som neuvažoval ani vo sne.
pretože Boha som videl veľmi nepriateľsky. Videl som ho ako roznevané božstvo, ktoré sa nemôže dočkať, že vás zničí a zahubí, len čo spravíte nesprávny krok. Ako Boha, ktorý hovorí, vybral si si nesprávne náboženstvo, do pekla s tebou. Na veky sa tam budeš smažiť, vedia ťa naučím. Pre takéhoto Boha som nemal miesto. Tak ako sa často stáva, že spolu s vodou vylejete z vaničky aj dieťa. Nebol som ochotný uvažovať o odlišných aspektoch Boha, ale bol som ochotný uvažovať o odlišných aspektoch evolučnej teórie. Spomínam si, ako som raz prednášal študentom prvého ročníka medicíny. Študenti medicíny sú vybraní pre svoje schopnosti. Na medicínu sa nedostanete, ak nie ste vynikajúci študent. Musíte byť veľmi schopný, aby ste sa na ňu vôbec dostali. A že by títo geniálni ľudia mohli veriť v Boha, v živého Boha. To bolo niečo, o čom by som neuvažoval ani vo sne. Prednášal som o obličkách. Opisoval som ich štruktúru. Je to v skutočnosti úžasný orgán, pretože všetky tieto Malpighiho telieska, Henleova kľučka, všetky tieto štruktúry sú také zložité, také spletité, že človek má problém pochopiť, ako evolučný proces vôbec dokázal vytvoriť niečo takéto. Ale ja som začal u ich primitívneho pôvodu a logicky som prepojil celý ten reťazec, až kým sme sa nedostali k obličkám cicavcov. A keď som vysvetľoval filogenézu, tento evolučný proces, jedno mladé dievča v triede sa postavilo a povedalo, prepáčte, doktor, ale neverím ani slovu z toho, čo hovoríte. Verím, že obličku stvoril Boh. Moja vedecká integrita bola spochybnená a to vo mne vyvolalo to najlepšie. A tak som toto úbohé dievča zosmiešnil tak, že sa rozplakalo. Keď som sa vrátil na svoju katedru, uvažoval som o sebe a povedal som si, že to odo mňa nebolo veľmi pekné, ale dotkla sa odhaleného nervu a uvažoval som, či som neprekročil čiaru. Thank you.
Aby som to skrátil, okolnosti v mojom živote sa dostali do bodu, kedy som bol ochotný zvážiť myšlienku, že Boh by mohol existovať. Biblia pre mňa bola knihou mýtov, bola to kniha starých príbehov vyrozprávaných starkami, ktorí si všetky tie rôzne aspekty biblického príbehu vymysleli. Ale čím hlbšie do toho idete, tým je to spletitejšie. Biblia nie je len knihou, ktorá predstiera, že obsahuje historické fakty o pôvode, o dejinách, o období Abraháma a izraelského národa, o konfliktoch medzi národmi, knihou, ktorá menuje kráľov. Bola na tejto úrovni spochybnená nespočetne veľa ráz, ale zdá sa, že rýle archeológov neustále dokladajú a podopierajú to, čo hovorí Biblia. Ale čo sa týka proroctiev, je to úplne odlišná oblasť. Proroctvá sú dejiny napísané dopredu a ak si vezmete knihu Daniel, opisuje kráľovstvá sveta až po dobu, v ktorej žijeme. A historickí kritici hovoria, nie, to muselo byť napísané až po danej udalosti. A dokonca aj moderní učenci hovoria, no táto kniha je maximálne z 2. storočia. Ale aj keby bola z 2. storočia pred našim letopočtom, mali by vážny problém, pretože posledné udalosti sa rozhodne odohrávajú oveľa neskôr. Ale táto kniha je napísaná v aramejčine. Je napísaná po hebrejsky a boli nájdené úryvky aramejčiny a táto aramejčina pochádza z doby Peržanov. Inak povedané, dialekt, ktorý tu bol použitý, pochádza z obdobia Peržanov. To potvrdzuje, že kniha Daniel je približne zo 6. storočia pred našim letopočtom. Je ohromujúce, že celé svetové dejiny boli napísané popredu. A potom tie detaily u Daniela 7. Úplne ma to premohlo, obzvlášť s mojou náboženskou výchovou. Tieto mocnosti, ktoré budú aktívne v posledných dňoch, sú tu opísané tak precízne a detailne. Reformátori to zachytili a založili celú svoju teológiu na týchto proroctvách, ktoré boli nevyvrátiteľné. Spomínam si, ako som šiel do univerzitnej knižnice a snažil sa nájsť nejaký dôkaz, že všetko toto je len vymyslené, vykonštruované nejakým géniom. Dejiny ale potvrdili to, čo hovorí Biblia, a tak som sa presvedčil, že ak existujú takéto proroctvá, potom za týmito proroctvami musí stáť niekto inteligentný.
A ak je za týmito proroctvami inteligencia, ako ďaleko ju dokážem vystopovať? Až do prvej kapitoly knihy Genesis. A potom ma zaujalo štúdium prvej kapitoly knihy Genesis a začal som sa zaujímať obzvlášť o genetický aspekt evolúcie, pretože toto je obrovský predmet sporu. Milióny a milióny a milióny rokov nahromadených mutácií, ktoré vytvorili život a zvuky, ktoré počujeme naokolo. Máme tu veľmi výrečného malého vtáčika z čeľade stepiarotvarých. Každopádne, evolúcia, prirodzený výber, nefunguje na úrovni genotypu. Všetko, čo sa deje na genetickej úrovni, musí vzniknúť náhodou, pretože prirodzený výber môže riešiť len to, čo už reálne existuje. Tento kmeň reálne existuje. Ako vznikol? Zviera reálne existuje. Ale gény sú len písmenká, ktoré v knihe dávajú dokopy príbeh. A až kým sú prevedené do skutočnej reality, prirodzený výber sa toho nemôže chytiť a rozhodnúť, ktoré zviera je spôsobilejšie alebo menej spôsobilé. Takže všetko na úrovni genotypu funguje na princípe náhody. Aká je pravdepodobnosť, že gén by mohol vzniknúť čistou náhodou? A samozrejme, niekto mi sem prichádza na návštevu. Takže ak sa všetko na úrovni genotypu deje náhodou, ako vznikol prvý gén? Museli by sa spojiť molekuly a vytvoriť makromolekulu DNA, a to bez enzýmov, ktoré sú v prvom rade už zakódované v tomto kúsku DNA. Takže čo bolo prvé? Sliepka alebo vajce? Vznikli najskôr enzýmy a potom DNA. Enzýmy nemohli vzniknúť skôr, ak sú zakódované do DNA. A aká je pravdepodobnosť? Človeku sa až zastavuje rozum. Zastavuje sa mu rozum. Tie čísla sú také obrovské, že sa dá povedať, že číslo 10 umocnené na počet všetkých častíc v celom vesmíre je pravdepodobnosť toho, že čo len jeden jediný gén vznikol sám od seba. A čo tie milióny a milióny génov, ktoré by museli vzniknúť čisto náhodne? A potom musia byť spracované a zmenené mutáciami, aby vznikla všetka tá rôznorodosť, ktorú okolo seba vidíme. Čo si myslíš o tom, že by sme prešli cez túto rieku? Nie je to dobrý nápad. Prečo? Pretože je príliš hlboká. Je o mnoho hlbšia než môj prívod vzduchu. Ak sa tam dostane voda, môj motor skončil. Rozhodovanie. Rieka je tu veľmi hlboká a prívod vzduchu v mojom aute nie je až tak vysoko. Nemá šnorchel. Máme ju prejsť, alebo pôjdeme tou dlhšou cestou naokolo? Je to 110 km piesčitej pôdy, čo motor veľmi zaťažuje. Sú to veľmi zlé cesty, kde by sme takisto mohli uviaznuť, možno dokonca viackrát. Čo urobíme? Tu je André, ako vždy je veľmi sebaistý. Neviem, či to poistenie pokrie, ale mali by sme to zvládnuť. A tesne predtým, než sme sem prišli, uviazlo tu iné auto. Ďalšie auto s pohonom 4x4 a mali by sme to risknúť s veľmi drahým autom. Rozhodovanie. Takže čo sme urobili?
Sú tu tieto malé stepiare, títo zoborožci, tam vzadu behá veverička. Dúfajme, že za chrbtom nemám žiadneho leva. A odkiaľ to všetko pochádza? Vyvinulo sa to náhodou. A potom tá zložitosť replikačného procesu. Je to taký zložitý proces. Študenti sedia a pot sa z nich len tak leje, aby porozumeli aspoň základom tohoto mechanizmu. Nič, čo kedy tento svet navrhol, od tých najzložitejších elektronických prístrojov až po tie najfascinujúcejšie vozidlá, sa ani zďaleka nepribližuje zložitosti, ktorá je len v genetickej replikácii. Toto sú také zložité dizajnové štruktúry, že len nahliadnúť do tejto zložitosti si vyžaduje tie najbystrejšie mysle na svete. Ako tomuto procesu túžime porozumieť? A keď sú gény prenášané, aby vznikla väčšia rozmanitosť, nie je to nejaký chaotický proces. Je to precízne navrhnutá aktivita, kde špecifické enzymy rozdelia gén presne v rovnakom a správnom mieste génového lokusu. Vezmú ho a premiestnia na ďalšiu pozíciu, vsunú na miesto, kde je prečítaný. Vďaka za tento komentár. Súhlasím s tebou. Takže ako to vzniká? Predstavte si, že prídete k vedcovi, ktorý práve navrhol ten najúžasnejší samohybný stroj, aký kedy ľudstvo videlo. Riadený počítačom a nesmierne zložitý. A poviete, to je ale šťastná náhoda, že táto vec vznikla. Pomyslel by si, že ste šialení. A presne o tom tu hovoríme. No nie len v jednom prípade, ale znova a znova a znova a znova. Je proste nepravdepodobné. Nepravdepodobné nie je to správne slovo. Museli by sme ho umocniť na 10 miliárd, aby sme mohli povedať, že tieto veci vznikli náhodou. Nerozumieme dokonca ani mechanizmom a fungovaniu jedinej jeho bunky. A už vôbec nie tomu, ako oko vzniklo, alebo dokonca ešte zložitejšiu vec, ako vznikol ten počítačový program, ktorý analyzuje a organizuje obrazy v našom mozgu. To všetko hovorí o veľkolepom pláne. Ak existuje veľkolepý plán, naznačuje to, že existuje aj veľkolepý architekt. Dospel som k záveru, že musí existovať takýto architekt. Na našej univerzite sme mali evolučnú diskusnú hodinu a v tej dobe som si urobil zoznam asi 10 otázok, ktoré sa zdali, že vážne spochybňujú všeobecný evolučný spôsob zmýšľania. Napísal som tieto otázky jednu po druhej na tabuľu a výsledok bol pozoruhodný. There was such anger in my colleagues.
V mojich spolupracovníkoch bol taký hnev, taká zlosť a napokon to prešlo k takému otvorenému nepriateľstvu a nenávisti, že mi došlo, že evolučná teória nie je len otázkou vedeckej diskusie. Je to náboženstvo. Ľudia na nej lpia, pretože alternatíva je príliš strašná, než aby o nej uvažovali. Alternatívou, o ktorej tu hovoríme, je samozrejme Boh. Pretože ak je váš obraz o Bohu taký, aký bol môj, evolúcia pre mňa bola ďaleko pohodlnejším spôsobom, ako sa vyrovnať s realitou, než musieť čeliť tomuto Bohu, obzvlášť ak obraz, ktorý o Bohu máme, je plný pohrdania, nenávisti a hnevu. Ak sa pozriete na svetoznámych vedcov, napríklad na Dawkinsa, má na to rovnaký názor. Nenávidí Boha. Tak ako som ho nenávidel ja? Vo svojej knihe Boží blud píše o charaktere tohoto Boha a dospel som k záveru, že ani on, ani ja sme nemali ani najmenšiu potuchu o tom, aký musí byť charakter tohoto Boha. Kým som bol ešte evolucionistom, mal som mnohé rozhovory s ľuďmi, ktorí verili v stvorenie. A zdalo sa mi to smiešné, pretože som bol v tejto svojej paradigme ukotvený. Bol som v nej vyškolený. Vedel som v tom chodiť a nechystal som sa niekoho nechať, aby mi to narušil. Takže ako vlastne došlo k tomu, že som vôbec začal zvažovať myšlienku, že všetko, čo vidíme, nie je len dielom náhody? Samozrejme, ak vás nedokáže presvedčiť veda, potom musí byť nejaký iný spôsob. Jednou z veľkých hybných síl v mojom živote, ktorá zmenila môj spôsob uvažovania, boli proroctvá.
Proroctvá sú neuveriteľné. Proroctvá sú dejiny napísané dopredu. A keď som skúmal tieto veľké proroctvá, obzvlášť v kontexte zápasu medzi náboženskými systémami na našej planéte, dospel som k záveru, že ak sú prorocké slová také presné, a obzvlášť prorocké slová týkajúce sa napríklad služby Ježiša Krista, potom zvyšok Biblie napokon možno nie je až taký absurdný. Prišiel som do kontaktu s ľuďmi, ktorí mali o biblických proroctvách veľmi veľké znalosti. Snažil som sa presvedčiť samého seba, že tieto veci nie sú skutočné. Chodieval som do univerzitnej knižnice a overoval si ich a nakoniec som na svoje zdesenie zistil, že proroctvá a historické záznamy sú v dokonalom súlade. Ale ten krok od proroctiev k akceptovaniu doslovného stvorenia je pomerne obrovský. Ako prekročiť túto obrovskú priepasť? Ak veríte evolučnej teórii, všetko má samozrejme milióny a milióny a milióny rokov. A Biblia hovorí, 6 dní činil Hospodin nebesia a zem, more a všetko, čo je v nich, a 6 dní a milióny rokov sú rozhodne nezlučiteľné. Na počiatku stvoril Boh nebesia a zem. Ale ešte horšie je, že tento scenár je zabudovaný dokonca aj v jeho zákone, v 10 Božích prikázaniach. 4. prikázanie hovorí, pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. 6 dní budeš pracovať a robiť akékoľvek svoje dielo. Ale 7. deň je sobota Hospodina, tvojho Boha. Nebudeš robiť nejakého diela. Sú tu vymenovaní všetci, ktorí nemajú robiť, a ďalej tu stojí, lebo 6 dní činil Hospodin nebesia a zem. A tak ďalej. Je to dokonca prikázanie a týka sa to priamo stvorenia. Na svete je mnoho ľudí, ktorí sú teistickí evolucionisti, takže prečo sa nevydať touto cestou kompromisu? Keď sa človek dostane k teistickej evolúcii, je tu niekoľko teologických námietok. Podľa teistickej evolúcie sú tieto dni dlhými časovými obdobiami. Celý stvoriteľský týždeň je potom nezosynchronizovaný. Na štvrtý deň by vzniklo slnko, ale rastliny by existovali už na tretí deň a ak z toho spravíte milióny rokov, zdá sa to proste nezlučiteľné. Ďalší problém je, že morské cicavce boli stvorené na 5. deň a suchozemské cicavce na 6. a ak sa morské cicavce vyvinuli zo suchozemských, potom tu máme zo pár miliónov rokov v nesúlade. Spájajú sa s tým teda všetky možné problémy na čisto vedeckej úrovni. Keď sa dostaneme k náboženskej úrovni, potom sú tieto problémy samozrejme ešte väčšie, pretože podľa evolučnej teórie je smrť prostriedkom, skrze ktorý prežitie najschopnejších zabezpečuje lepší genetický fond, aby mohli v budúcnosti pokračovať. Takže čo s týmto? Smrť je tu neoddeliteľnou súčasťou tohoto všetkého. Zatiaľ, čo podľa písma je smrť následkom hriechu.
A potom celé spasenie, Kristus, Kristova smrť, aby smrť premohol a povedal, smrť, kde je tvoj osteň? No, ak je smrť neoddeliteľnou súčasťou vecí a Kristus musel zomrieť, aby sme nemuseli zomrieť my, nedáva to vôbec žiadny zmysel. Podľa písma sme boli stvorení, aby sme žili večne. Smrť je následkom hriechu a spasenie v Kristovi je riešením problému hriechu. Takže teistická evolúcia nedáva zmysel teologicky. Nedáva zmysel ani na čisto vedeckej báze. Ale doslovné stvorenie za 6 dní dáva toto zmysel. Na počiatku stvoril Boh nebesia a zem. Thank you.
V určitom zmysle bolo požehnaním, že som sa dostal do kontaktu s ľuďmi, ktorí mali v týchto oblastiach veľké znalosti. A mal som mnoho príležitostí dostať sa do terénu a osobne si overiť niektoré z týchto faktov. A dospel som k záveru, že na každý argument existuje aj protiargument. Ak existuje argument v prospech dlhých časových období, potom existuje aj rovnako rozumný argument v prospech krátkej chronológie. A to zahŕňa všetko. Ak sa pozriete na scenár, napríklad truhlice plnej zlata, zakopanej pirátmi na nejakých vzdialených brehoch. Každý rok v určitej miere pôsobí vietor a dážď a odplavuje pôdu a po niekoľkých rokoch sa tá truhlica začne objavovať zo zeme. Vzťahli by ste na to princíp uniformitarianizmu a povedali, každý rok zmizne toľko a toľko pôdy. Mince v tejto truhlici majú taký a taký vek, takže aby tá truhlica bola odhalená. Každý rok muselo byť odstránenej toľko a toľko pôdy. To by bol jeden spôsob, ako to urobiť. Ale čo keby došlo k obrovskej búrke a za jediný deň by bolo odstránené také množstvo pôdy, ktoré by normálne mizlo celé roky a truhlica by sa objavila. Potom by sa to, čo by normálne trvalo dlhú dobu, stalo za jediný deň. A tak katastrofizmus poskytuje mnohé odpovede, ktoré bežné geologické procesy alebo procesy v bežnom geologickom časovom rámci vysvetliť nedokážu. Je mnoho príkladov. Kaňony v tvare V, čo svedčí o rýchlom vymletí vodou. Masívne deštruktívne podmienky ako vodopády. Dryfáls na rieke Kolumbia. To všetko boli katastrofické udalosti, ktoré sformovali toto prostredie. Je možné, že našu planétu sformovala celosvetová potopa a utvorila ju tak, ako ju poznáme dnes. Delta rieky Okavango je zaujímavé miesto, pretože ju obklopujú paleojazerá, prastaré jazerá, ktoré ukazujú, že tu boli množstvá vody, pravdepodobne ľadovcového pôvodu. Zaberie niečo také veľa času, alebo by to mohla byť krátka chronológia. Štandardná geológia nám hovorí, že to trvá dlhý čas, milióny rokov, viac než jednu dobu ľadovú za druhou. Ale to isté by sa dalo dosiahnuť v rýchlej chronológii, pretože ak sa pozriete na dnešné ľadovce, spôsob a rýchlosť, ktorou ustupujú, nám hovoria, že zaľadnenie môže byť kompletné za niekoľko sto rokov. Nemusí to trvať milióny, stoviek, tisíc rokov. Vždy je teda argument a aj protiargument. Dnes chcem poukázať na toto. Môžeme túto otázku riešiť čisto vedecky. Alebo je to niečo viac než len otázka vedy? Existuje Boh? Ak áno, aký je jeho charakter? Podľa písma si tento Boh dal tú námahu, že sa zjavil v konkrétnej osobe. A touto osobou je Ježiš Kristus. Keď sa ho pýtate, ako tento Boh vyzerá, odpovedá, videli ste mňa a ja a Otec sme jedno. Ak ste videli mňa, videli ste Otca. Môžeme teda získať predstavu o Božom charaktere, ale môžeme vidieť aj to, že v tomto charaktere, ktorý vidíme v tvári Ježiša Krista, môžeme vidieť aj tú druhú stranu, obrovský konflikt, pretože napokon Kristus bol ukrižovaný. Prišiel k svojim vlastným a jeho vlastní ho neprijali. A tak tu máme tento obraz konfliktu medzi dvomi silami. Takže bude táto planéta čisto náhodným javom, alebo je javiskom otvorenej vojny medzi dobrom a zlom.
A čím viac sa na túto planétu pozerám, čím viac vidím, čo sa na nej deje, a čím viac skúmame dejiny a vidíme krutosť človeka voči človeku, prichádzame k záveru, alebo prinajmenšom ja som dospel k záveru, že existuje dobro a existuje zlo, a tento konflikt je jasne opísaný v písme. Otázka znie, kde v tejto rovnici stojím ja. Pozeráme sa na niektoré z príbehov v Starom zákone, z ktorých niektoré sú predobrazom súdu, a usudzujeme, že Boh je nejaký prísny dozorca. Ale v skutočnosti ten, ktorý ľudí uzdravoval, ten, ktorý otváral oči slepým, ten, ktorý spôsobil, že chromí chodili, toto je ten Boh, na ktorého by sme mali hľadieť. Nebol žiaden slaboch. Bol zásadový, bol pevný, bol ale láskavý, mierny, štedrý a trpezlivý. Všetky tie vlastnosti zo zoznamu v prvom liste Korinským 13 by sme našli u tejto osoby. A ak tomu správne porozumiete a pridáte tento charakter tomu Bohu, ktorý je vyobrazený v Starom zákone, potom v tejto konkordancii vášho mozgu narazíte na výzvu, a až keď si ich spojíte a pochopíte, že spravodlivosť a milosrdenstvo majú rovnakú váhu, a že kríž nepoprel spravodlivosť a nevyvýšil milosrdenstvo nad spravodlivosť, ale spojil ich do jedinečnej reality. Elevate mercy above justice, but it combined them into a singular reality. Justice and mercy kissed each other. Spravodlivosť a milosrdenstvo sa poboskali. Až potom máte predstavu Boha, ktorý je spravodlivý, ktorý to má pod kontrolou, ktorý môže uplatňovať svoju vládu, ale zároveň je láskavý, mierny, prístupný a milujúci. Is kind and gentle and approachable and loving. Vtedy sa spravodlivosť a milosrdenstvo spoja a máte Boha, ktorý je silný, ale mierny. A deity who is strong but gentle.
Všetko je to spojené do jedného. V žiadnom prípade nenechá tých, ktorí prestupujú jeho zásady, bez trestu, ale ak sa kajáte a vrátite sa nazad do súladu s ním, potom zakúsite hojnosť odpustenia a hojnosť milosti. Musel som teda zmeniť svoj pohľad na Boha. Musel som sa zbaviť toho starého konceptu, toho obrazu pomstichtivého Boha a nahradiť ho týmto miernejším konceptom. A ak sa pozriete na prírodu, vidíte ich v nej zakorenené obidva. Vidíte tú majestátnosť, moc a silu u leva alebo u orla. A Biblia mimochodom používa oba tieto obrazy k opisu Boha. Vidíte ale aj miernosť dlaní a jemnosť v očiach ďalších stvorení. Vidíte ten humor, keď počujete niektoré z tých zvukov. Kto by vymyslel zvuk hýkania somára? A to úžasné na somárovi je, že keď raz začne spievať svoju pieseň, musí ju dokončiť. A kto by sa neusmial, keď počuje niečo také? Alebo keď vidíte paviána šplhať sa po strome? Alebo keď vidíte, ako si spolu štebocú a rapocú? Kto sa neusmeje, keď vidí niečo také? Je Boh zamračeným prísnym dozorcom, alebo má zmysel pre humor? Pozrite sa na ríšu zvierat a dostanete odpoveď. A tak sa moje predstavy pomaly menili, podnietené a poháňané slovami proroctiev, k názoru, že je tu dôslednosť, je tu realita, je tu Boh. Nedokážem vysvetliť, kde sa tu vzal, ale nerobí to ani on, hovorí len ja som. Niekedy túžim byť schopný ukázať ľuďom Božiu tvár, tak ako tento vtáčik, ktorý si tu spieva na konári. Ak si v tomto vtáčikovi dokážete prečítať Boží charakter, potom toto je obraz, ktorý by človek chcel ukázať. A je toľko utrpenia, toľko bolesti. Akú úľavu by bolo možné nájsť vo vedomí, že existuje Boh, ktorému záleží nielen na tom malom vtáčikovi, ktorý si tu sedí na konári a vyspevuje, ale na každom jednom z nás. Nebolo by úžasné, keby celý svet poznal Boha. Preklad Rachel Bourne. Dubbing, strih a úprava. kresťanskefilmy.webnode.sk